Vstane! Toto je príbeh malého Apača. Váš náčelník sa vracia s prázdnymi rukami. Bizóny sú preč. Kam ty bizóny zmizli? Ktorý sa chce stať veľkým náčelníkom. Chcem pomôcť. Jeho meno je Vinetu. Dostaneš úlohu. Myslel som si, že mi otec dá zodpovednejšiu úlohu. Možno si myslíš, že ešte na to nemáš. Dokážem mu, že áno. Ruky preč, ty zlodej! Chcel som ho len pohladkať. Bez bizónov neprežijeme mesiac dlhých nocí. Čo ak ti poviem, kde sú? Rozviaž ma a ja ťa tam zavediem. Pomôž mi nájsť Toda. Je to ten najhľadanejší zločinec. Moje zlato. Čo chce od teba, šerif? Ak ti to nedošlo, som zlodej! Za to sa vyfackajte sami. To vážne? Odídeme z našich lovísk. Moja hlava ti nechcela veriť, ale počúval som svoje srdce. Malý Vinetu. Čo znamená Vinetu? Namrzený vlk? Alebo možno horiaca voda? No ale voda preca nehorí. V kinách od 10. novembra.